Zdravím vás ľudia pri ďalšom videu s Patrikom. Čau. Taký sa nám nemohol stať, nie? Oznova. Čaute ľudia. Čaute. Vítam vás pri ďalšom videu s Patrikom. Čaute. Dneska máme tu ochutnávku. Ideme testovať. Relax, nová príchuť melón. A tento figo, to som pil vždy ako malý. A to je nová príchuť, takéto jahodová. A jahodová príchuť už bola, už je to veľmi dlho. Ale toto je taká zvláštna, lebo toto je bez cukru. Takže uvidíme, ako to bude chutnať. Či to bude chutnať lepšie ako s cukrom alebo bez cukru, ja neviem. Ale môžeme ísť na to. Tak, otvor. No. Ideme otvoriť najprv relax. Ideme si uchutnať najprv toto. Ideme to otvoriť. Máme to otvorené. A ideme si to ochutnať. Ideme ja najprv. Je to dobré. Ale to veľmi sladké. A cítim tam ten melón veľmi trochu. Je to sladké, je to dobré. Ja mám tomu takových 6 z 10. Môžeš ochutnať ty? Tak. Je sladké. Je to sladké, je to sladké. Cítim tam jako žuvačka. Fajne? A je jak čaj. Tak Koľko dávam 5,4. 5,4 z 10 dávam. Takže, ale teraz ideme ochutnať figo. Bez cukru. To vôbec nie je dobré. To keby bola normálna voda. To vôbec nie je dobré. 2 z 10. To nie je normálna voda. Tak, napríklad je tam trochu nejak takové sladké, ale je jak Mne tam nie voda. je sladké. Mne tam nie je sladké. Trochu, ale to je voda. Figovi dávam 2,10 a ty? Tiež. Tak dobre, toto by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Bolo to malé video. Čau.